Vaše nie, ste dobrá spievačka? Spievačka? No to určite nie, s mojím hlasom nie. Ste tu budete stáť prvýkrát pred zápasom a budete počuť slovenskú hymnu. Budete pomáhať dievčatám ju spievať? Jasné, poznám slova, už vyučila text, takže budem spievať všetkým. Aj už máte nejakú generálku za sebou, že ste si to vyskúšali? Skúšala, hej, na finálových zápasoch našich play-offoch, takže už tam každý zápas snažila sa spievať. Myslím, že lepšie je lepšie, ale ako to už je moje hymna a musím ju aj poznať a zaspievať, pre mňa to je učiť na zápasu. Čaká vás dôležitý zápas s Francúzskom, v ktorom sa to môže definitívne rozhodnúť, takže vy osobne, čo si deláte, aby v stredu o pol 8 večer, aký bol výsledok? Jasné, že my chceme víťazstvo, zvíťaziť, tak jak každý tým, tak jak každý hráč, taký je šport, každý chce zvíťaziť. A myslím, že všetko do toho dáme do toho srdce, dušu, všetko necháme na polubovky a myslím, že to je. Ďakujeme pekne.